Ahojte, ja vás zdravím. Šidlo. Búcha do tej nohy, do statívu, mám ho tak nastavený, aby som vám potom mohla ukázať priamo košík, pretože dnes som dostala jednu otázku, ako si namáčať osnovné prúty, aby sa mi nezlomili, a ako si to namáčať počas pletenia. Takže ja teraz položím statív, trošička sa to bude hýbať, troška to tu bude tancovať, ale potom budete vidieť košiček, volám sa Katarína Amita Holubová a naučím vás plieť košiky z Pedigu v pohodli vášho domova. A poďme teda na to, ukážem vám to. Takže idem pomaličky, počkajte, musím otočiť ten... Telefón mi napadlo, áno, telefón, kameru. Dobre, takže položím si teraz statív, prisuniem si stolík, aby ste to lepšie videli. A fintafňa je toto. Môžeme to aj namáčať, to je ďalší tip, ale najlepšie je niečo takéto. Takže zoberete si takúto túto špricku a nastriekate si takto, neviem, či to je vidieť, že to strieka, a takto si takýmto štýlom nastriekate tie osnovné prúty. Vždycky by som to striekala vtedy, keď to pôjdem buď opletať niečím hrubším, ako je tento vodný hyacint, alebo keď by som išla už robiť uzavierku. Takže najhlavnejšie je mať túto časť prútov čo najmokrejšiu, čo najohybnejšiu, aby pri tom zahybaní, keď pôjdem dole, aby sa mi tie prúty tu nezlomili. Dobre? Takže vždy čo najviac tu. Keď budete pliesť vonku, na vzduchu, tak väčšinou tie prúty ľúbia uschnúť. A tak, takýmto štýlom nastriekáš celé prúty. Môžeš aj tie ďalšie do výšky. A potom môžeš začať robiť pekne uzávierku a pritláčať toto tu úplne až do pravého uhla, aby to bolo pevné, aby to pekne držalo a aby to potom aj z druhej strany nemalo nejaké väčšie oka. No, otáčam to, ale nejak mi to nechce ísť. A, dobre, už to ide. Takže Toto bola taká kratšia ukážka, čo sa týka namačania prútov alebo namačania osnovných prútov počas pletenia košika. A čo ešte dodať? Vy, ktorí ešte nie ste prihlásení do našej skupiny Pedik a kurzy s rybiškou, prihláste sa teraz. Márii zakývam, fialová kvetinka. Prihláste sa teraz, ja vás tam príjmem, odpovedzte na otázky, aby som vedela, v akom leveli pletenia košičkou ste. Vy, ktorí idete kurzom, 5-dňovým kurzom pletenie košikov z Pedigu zdarma, tak hneď prvý deň si robte objednávku. Dneska som vám tam doplnila dve videá, ako si robiť objednávku v e-shope a ako si urobiť do objednávku. Z toho dôvodu, že ste robievali len do objednávku trebárs šidlo. A nebolo tam, nevedela som spôsob dopravy, spôsob platby ani nič, a je to neúplná objednávka a týmto sa to skôr zdržuje, lebo potrebujete mať ten tovar na štvrtý deň doma. No a ak viete o niekom, komu toto video pomôže v jeho pletení, tak ho vyzdieľajte. A čo ešte asi dodať? A keď sa vám toto video páčilo, dajte mi dole like, alebo napíšte wow, alebo napíšte nejaký komentár, alebo mi ešte môžete dať aj otázku, čo by ste chceli vedieť v pletení košikov z Pedigu. Ježiš, musím končiť, lebo tak blbo sa mi ten stojan drží, lebo som to mala napravené na to pozeranie dole, že to musím držať v ruke, je to ťažké. Takže Katarína Amita Holubová, rybiška, Pedik a kurzy s rybiškou, majte sa krásne a do pletenia.